Jontový čistiaci a regeneračný prístroj Dyers na ošetrenie pokožky vyčistí aj hĺbšie vrstvy kože odstránením nečistôt, pomáha stiahnuť pory a tým znižuje náchylnosť pokožky na tvorbu zápalov, podráždenia, vyrážok a iných zmien. Pôsobí kozmeticky na vašu pokožku, vylepší schopnosť kože absorbovať živiny, môže potlačiť až vybieliť starecké a pigmentové škvrny, pehy a iné farebné zmeny pokožky. Pri čistení sa navlečie na elektródu destilovanou vodou navlhčená kosmetická plena príslušenstva. Každých 5 sekúnd zvukový signál upozorní na potrebu zmeny ošetrovanej plochy. Prístroj emituje záporné jóny, ktoré neutralizujú v organizme usadené kladne nabité znečisťujúce látky, ktoré sa dostali do pokožky a tým ju jóny regenerujú. Nedráždi pokožku, aplikovať sa dá hoci aj každodenne bez akýchkoľvek vedľajších alebo nepriaznivých účinkov. Intenzita ionizácie je regulovateľná v 3 stupňoch. Pre pohodlnú aplikáciu vhodné tiež na cesty.